Sme veľmi radi, že Slovenská filharmónia pokračuje v online koncertoch a veľmi radi vás pozývame na koncert 10.11. v útorok o 19. hodine. Zahráme s pani Várinskou vo Veľkej sále Reduty Beethovenovský program. Na začiatok to budú variácie Es-dur by Männer welche Liebe fühlen s takým tajomným názvom od Beethovena pre klavíra violončelo. A na záver to bude 5. sonata D-dur opus 102, číslo 2, toho istého autora. Veľmi sa na vás tešíme a dúfame, že to bude veľmi príjemné. A ja zahrám sonatu opus 110, Es-dur, to je jedna z posledných Beethovenových sonát. A takisto vás srdečne pozývam a sledujte nás online.